Je štvrtok 7. novembra, pripravené sú najnovšie správy. Vitajte. V Budapešti sa dnes konal summit Európskeho politického spoločenstva, na ktorom sa zúčastnil aj srbský prezident Aleksandar Vučić. Témami boli otvorené rozhovory v nových geopolitických okolnostiach, pričom sa od Európy očakávajú strategické a nie byrokratické rozhodnutia. Vučić sa tu okrem iných stretol aj s predsedničkou Európskeho parlamentu Robertou Metsolovou a s predsedničkou vlády Severného Macedónska Christianou Mitsoski, s predsedom albánskej vlády Edim Ramom a ďalšími. Ako Vučić vyhlásil, v Európe je ťažká situácia. Nemecká vláda padá, čo ekonomicky sťaží pozíciu mnohých v Európe. Treba sa venovať aj téme Ukrajiny a na Európu vplýva aj to, čo sa deje na Blízkom východe či po voľbách v Amerike. Preto je dôležité hovoriť o pozícii Európy v budúcnosti, ale aj o záujmoch Srbska. Vláda Srbska dnes schválila návrh zákona o rozpočte Srbska na rok 2025, ktorý predpokladá celkový príjem vyše 2346 miliárd dinárov, čo je takmer o 173 miliárd dinárov viac, respektíve o 8% viac, než bol upravený štátny rozpočet na tento rok. Vyhlásili to z ministerstva financií. Ako povedal rezortný minister Siniša Mali, to je prvý návrh rozpočtu, ktorý bol prijatý, odkedy krajina získala investičný úverový rating a pokračovať sa bude s ekonomickou politikou, ktorá sa zameriava na rast životnej úrovne občanov, zlepšenie ekonomického prostredia a realizáciu veľkých a dôležitých projektov. Ministerstvo poľnohospodárstva, lesníctva a vodohospodárstva, správa pre agrárne platby, oznamuje poľnohospodárom, že všetkým, ktorí v roku 2024 dosiahli nárok na základné subvencie v rastlinnej výrobe, bude vyplatených ešte dodatočných 10 000 dinárov po hektári. Subvencie budú vyplácané na základe dohody podpísanej 28. októbra medzi ministerstvom poľnohospodárstva a zástupcami viacerých poľnohospodárskych združení. Zároveň z ministerstva informujú, že rezort poľnohospodárskej inšpekcie vykonáva intenzívnu kontrolu registrácie fiktívnych poľnohospodárskych gazdovstiev na celom území našej krajiny. Vyzývajú poľnohospodárov, ktorí majú informácie o zneužívaní v súvislosti s využívaním poľnohospodárskej pôdy, aby tieto informácie nahlásili. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici a Starej Pazove chytili 23-ročného LM kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a predaja omamných látok a nedovolenej výroby, držania, nosenia a predaja zbraní a explozívnych materiálov. Chytili aj 25-ročného ML kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a predaja omamných látok. Polícia pri kontrole bytov, v ktorých podozrivý LM žije na území Starej Pazovy a Zemunu, našla a zhabala 555 gramov prášku, o ktorom sa predpokladá, že ide o amfetamín. Našli aj pištoľ s rámom a 6 nábojov a 17 000 dinárov, o ktorých sa predpokladá, že boli získané z predaja drog. V byte ML na území Starej Pazovy našla polícia 140 gramov bieleho prášku. Ide pravdepodobne o kokain. Našli aj 9550 eur a 229 000 dinárov. Predpokladá sa, že tieto peniaze boli získané z predaja drog. Našla sa tu aj digitálna váha na precízne váženie. Obaja podozriví boli zadržaní na 48 hodín a budú predvedení pred príslušný súd. November je mesiac venovaný rakovine pľúc. V Srbsku je štatistika znepokojujúca. Ročne na túto chorobu ochorie 7 000 ľudí a z nich okolo 5 000 svoj boj prehrá. Rakovina pľúca rýchlo rozvíja, často sa diagnostikuje, keď je už neskoro. A je to jeden z najväčších zdravotných problémov na globálnej úrovni. Ako pre RTV Stará Pazova povedal doktor Nikola Subotič z Domu zdravia Stará Pazova, čo sa týka faktorov, najviac tu pôsobí fajčenie, či už aktívne alebo pasívne. A mnohé štúdie ukázali, že aj pasívni fajčiari majú takmer rovnaké riziko tohto ochorenia. Ďalej sú spúšťačmi znečistenie vzduchu, početné škodlivé častice vo vonkajšom prostredí, najmä v pracovnom priestore. Diagnostika je často neskorá, pretože medzi príznaky patrí kašeľ a únava a pacienti tomu veľmi nevenujú pozornosť. Neskôr sa pridruží dusenie, bolesť v hrudi, vykašliavanie krvi, prípadne slabosť, rýchla únava, strata chuti jesť a náhle chudnutie.
Ako odznelo na pulmologickej konferencii v Srbsku, sa čoskoro začne so skríningom zameraným na včasné odhalenie rakoviny pľúc. Skríning je veľmi potrebný a v krajinách, kde je už zavedený do praxe, úmrtnosť sa znížila o 40%. Dôchodcovia v Novej Pazove mali veľký záujem o preventívnu akciu, ktorá sa u nich konala a mohli si tu dať zmerať tlak, hladinu cukru v krvi, cholesterol, trigliceridy a oxygenáciu krvi. Tieto služby im poskytli pracovníci Červeného kríža Vojvodiny a Stará Pazova. Akcia bola zorganizovaná v rámci pokračovania projektu cezhraničnej spolupráce s Bosnou a Hercegovinou pod názvom Zdravé starnutie a projekt je usmernený na preventívne prehliadky starších spoluobčanov a na včasné odhalenie prípadných zdravotných problémov. Ako povedal predseda Združenia dôchodcov Nová Pazova, Mitr Kostič, ich združenie organizovalo takúto akciu po prvýkrát. Aktuálne majú 312 členov, sú spokojní so záujmom občanov a s Červeným krížom majú výbornú spoluprácu, ktorá bude pokračovať aj do budúcna. Žiaci Staropazovského gymnázia Branka Radičeviča včera večer odohrali na divadelných doskách predstavenie s názvom Larry Thompson – Tragédia jednej mladosti a išlo o humanitárne predstavenie, kde sa financie zbierali na liečbu malého Petra Prílevu z Golubiniec, ktorý trpí epilepsiou a cerebrálnou paralýzou. S týmto nápadom prišli členovia žiackého parlamentu, na čele ktorého je Dušan Ninkovič. Na aktivity gymnazistov je hrdá aj riaditeľka školy Ľudmila Rakočevičová, pretože okrem vzdelania preukazujú mladí aj zrelosť, ľudskosť a empatiu, čo sú v živote veľmi dôležité hodnoty. Vďaka divadelnému predstaveniu vyzbierali včera 109 tisíc dinárov, ktoré budú presmerované na účet malého Petra. Ak chcete pomôcť, aj vy stačí poslať SMS-ku s obsahom 1007 na číslo 3030. Ako už v našom spravodajstve avizovala koordinátorka Second Hand Bazára Anna Malková, jesenný v poradí už 33. bazár sa bude na Starej evanjelickej fare konať od pondelka. Avšak dnes, vo štvrtok, kedy boli úradné hodiny pokladníka, mohli spoluobčania v rámci zbierky donášať oblečenie a obuv v dobrom stave, čisté a pekne zabalené. My sme sa vybrali na novú evanjelickú faru a potvrdzujeme, že na výzvu občania zareagovali a menšími či väčšími balíkmi prispievali k zbierke. Tieto veci budú využité na predaj za symbolické ceny s humanitárnym cieľom. Ako aj vždy pre každý bazar, nie len dnes, ale to je aj pondelkom, aj štvrtkom, v mojom uradujúcom čase. Znači od 9. do 2. Sme mali pekný počet už, kedy sme preniesli na starú faru. Už sa chystá preskladania a je dosť, dnes už sa dosť prinieslo takých vecí. A ako aj každý rok je toho všetko viac. Väčší počet a vidím, že sa aj ľudia zapojili. Nídem naši, ako by povedal Slováci, nego vidím, že aj iní ľudia nosia. Tabita a oni pokračujú v svojom diakonickom alebo takom aj humanitárnom užitočnom pôsobení, keď vlastne dávajú možnosť, aby kto chce, môže, priniesol šatstvo, obuv, aj možno niektoré okrasy alebo niečo podobné. Sem a to sa potom predáva za symbolické ceny, tým najchudobnejším v podstate aj darúva a z tých financií sa potom ďalej pomáha, či investuje tu na fare, alebo sa pomáha ľuďom, ktorí sú v núzi, ktorí sú v potrebe, čo je naozaj, myslím si, veľmi dobrá vec. V knižnici Dositea Obradoviča sa dnes konala promócia knihy s názvom Digitálna demencia autora profesora Nedeľka Joviča, ktorý ako psychológ pracuje v Belehrade. Prítomní si vypočuli, ako sa v dnešnej dobe stávame závislými na internete a mobilných telefónoch a odzneli aj preventívne opatrenia, ktoré majú za úlohu znížiť používanie modernej techniky.
Jovič v knihe ponúka praktické riešenia, výsledkom ktorých je rozvoj sebakontroly a používanie mobilov a internetu v menšej miere. Veľký dôraz sa kladie na pravé hodnoty v živote, ako je bezpodmienečná láska, podpora, konštruktívna komunikácia, a to sú kľúčové stĺpy dôvery medzi rodičmi a deťmi. Prezentáciu knihy si vypočuli žiaci, ich učitelia, ale aj ďalší predstavitelia vzdelávacích inštitúcií a strediska sociálnej práce Stará Pazova. Ako zverejnili z podniku Elektrodistribúcia, zajtra v čase od 9. do 13. hodiny nebude elektrický prúd v Novej Pazove. Ide o dlhší zoznam ulíc, ktorých sa to týka, a tento zoznam je zverejnený na webovej stránke podniku elektrodistribucia.rs alebo rtvstarapazova.rs. Zajtra bude prevažne oblačno, len s kratšími slnečnými intervalmi najmä do obeda. Bude sucho a ráno dosť chladno, najnižšie teploty okolo 0 stupňov a cez deň najvyššie okolo 15. Slabší vietor pocítime z východu a severovýchodu. V meninovej rubrike odznejú dve mená, ktoré potvrdzujú dôležitosť všemohúceho v našich životoch. Dnes má meniny Boholub, zajtra Bohumír. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa. Vďaka modernej technike sa stretneme v rovnakom čase opäť zajtra.